Takže zdravím všetkých, čo pozerajú toto video. Toto je prezentácia našej hry z predmetu návrh a vývoj počítačových hier. Tento projekt, ja som ako programátor a kolega Dominik Polák je ako môj arťák, čo mi robí ako art. Čiže všetko art, čo je tu na vidno, je od neho. Naša hra sa volá Terminus Subterrane, z názvu je proste vyplýva, že sa to deje, alebo tak má posvieť tak podzemne a tak mysteriózne apokalypticky. Čiže môžeme to spustiť kľudne. Nie tu sa nám zobrazí logo, to je tu na hore. Čiže nie tu máme možnosti, môžeme si hlasitosť znížiť, aby to bolo troška počuť. Zvoliť si rozlíšenie, či chceme full screen alebo nie. To je tiež akože jednu vec, čo môžeme nastaviť. Či dáme si, alebo difficulty medium, easy a hard. Podľa toho sa spavne počet vojakov, dronov a na konci vždy je 10 vln pre každú difficulty a v poslednej vlne sa spavne aj final boss a cieľom hry je v podstate pozabíjať všetkých hráčov, teda všetkých nepriateľov a tak tým pádom úspešne dokončí hru. Čiže dáme si proste na ten plné rozlišenie na full screen, rušíme exit, to sa nám hra vypne a nastavíme si proste na medium a dáme na tlačidlo start. Čiže sa nám proste terén, ktorý je procedurálne generovaný. Máme tu nejaké animácie, chodenia, efekty. Je tu proste pause menu, môžeme hru ukončiť, nazad k menu, akože back to menu, ako ísť na začiatok a vrátiť sa nazad. Náľavo, tu vidíme v hade proste koľko máme medkitov, počet HPčiek, napravo počet nábojov v zásobníku, to je toto druhé číslo, toto prvé je počet nábojov, koľko máme momentálne k dispozícii, názov zbrane a ikonu zbrane, ktorú aktuálne používame. On to funguje ovládanie veľmi jednoduché, VASD pohyb, respektíve no hej, v podstate akože sa akože Ačkom a Dčkom hýbeme doprava doľava, spacebarom skáčeme, Rkom sa prebíja je instantné, Ečkom sa hráč vyhýluje, to trvá 2 sekundy, to treba to tlačítko podržať, no približne 2 sekundy a potom sa mu doplní HP, odčíta sa mu z medkitov a podobne. Čiže teraz sa vrátime nazad do hry, kde máme oný crosshair, tu na. Tak, crosshair máme. Celá táto mapa je procedurálne generovaná, takisto aj tieto platformy, alebo aj tieto proste časy zeme, alebo ako som to nazval, vieme proste si s myškou, s kolečkou myši oddialiť, priblížiť. Máme tu aj nejaké svetlo pridané, môžeme sa proste zahýbať, toto reaguje na závislosť od pole kursora. S pravým tlačidlom je útok na blízko, s kladivom a s ľavým tlačidlom toto sú efekty, prebijeme a podobne. Čiže napríklad tak. Ideme do nemáka, hneď sa nám zobrazí nejaké HPčka, koľko máme. Napríklad tu ďalšieho, dorazíme s kladivom. Máme 0,2. Tu sa nám proste po nejakých hraniciach, koľko má hráč XPčok, sa nám zobrazí zbraň, vždy sa nám vylepšuje, vždy je lepšia a lepšia. Čiže to má také SMGčko, proste má malý damage, ale strieľa. Čiže napríklad nejak tak. Môžeme si zobrať tento malý emopek, kde nám dá len 8 guletov, by nám dať, dal na 8. Čiže prebíhame, vystrieľame a prebíhame. Pustila sa nám ďalšia vlna, tu nevidíme. A teraz sa nám tu spavne zabiť, lebo to nie je celkom silný. Zoberieme proste ďalšie emo. Postrieľať viacerých. Tu na hore sa nám spavnú napríklad také, shotguna konkrétne. Máme vylepšenie, väčší damage, pomalšie spadne rate, ale
4, celkovo je dostupno si 20 levelov, celkovo to vychádza na niekoľko tisíc XP-čiek, by musel hráč nahrať, je tam ten priestor na to, ďalej sa už viac nedá ísť, že by som tu na rád ukázal nejaký príklad medkitu, nemám tu akože teda myšou, ak som asi povedal, sa viem približovať, tu na asi nemáme, musíme ísť na pravú stranu. Tu keď sme prispeli, tak nás začnú naháňať tieto animácii. S kladivom ich troška omračíme, čiže sú pomalší. Tak nás dobehajú, musíme zabiť. Tu nás spavnujú medkity, ale musíme ho Dobre. Sa musíme rýchlo vyhýlovať. Dobre sa nás spavnul laser, to je fajn, teraz nás začne tento animák naháňať. Keď sa priblížime k nemu na vzdialenosti 10 unitov, čiže teraz vyjde dole a nás zabil. A tak ako na konci sme mali, proste sme nesili zobrať ten medkit, ten by sme zobrali, podrolili by sme Ečko a aby sme ho mohli zabiť. Možno, že to ukážem, že by narýchlo. Tak nie, to sa niekedy sa to stane, že sa nevygeneruje správne tá mapa. Nie, takže padneme hneď do bodu. To je proste čaro toho procedurálneho generovania. Niekedy sa to stane aj viackrát za sebou. Napríklad tu už sa to generuje normálne a tu napríklad už vidíme ako lepšie proste generovanie aj toho fodu, čo je napríklad tu nahore a jedno s druhým. Máme easy. Dobre, zoberieme si ten, lebo som nestihol skočiť. Toto je napríklad dobré. Čiže tady máme nejaký medkit. Tým, že to je väčšia mapa, tak sa medkity spavnujú tiež tak z náhody. A tu máme nejaký medkit, čiže si počkáme si, nech nás trošku nahituje niekto. Ďaleko ten animák. Čo za ním skočíme dole. Čo zastrelíme asi. Dá sa to tak troška bugnúť. Len kde je ten ďalší? Tu zoberieme ten medkit a ideme huntiť toho ďalšieho, ktorý by mal byť tu niekde naľavo a toho máme. Že teraz sa chce dostať na úroveň, tak nás začne proste strieľať. A keď položíme Ečko, tak sa vyhýlujeme. Mám 60 HP. Teraz sa nám bol stredný medkit, či nám to dalo 20 HP. To je proste pri dobre. To, čo je teraz počuť, je proste dron niekde po nás strieľa. To možno vidíme tu za chvíľku. Čiže toľko k tomu. Takže asi tak je to celkovo 10 gól a 10 proste waveov. Za mňa to je celkom taká náročná hra. Že proste nie je to také, že sa to dá vyhrať za 10 alebo za pol hodinu. To treba si sa v tom troška naskiliť. Je to moja prvá hra v Unity, čiže ďakujem za pozornosť a vidíme sa na skúške.